Bratislavský klub mestského zastupiteľstva v Bratislave žiada primátora Iva Nesrovnala neprivatizovať akcie Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. 30. júna bude valné zhromaždenie IBVS, na ktorom sa poslanci obávajú prevedenia akcií Bratislavskej vodárenskej do súkromných rúk. Poslanecký klub primátorovi Ivovi Nesrovnalovi v liste pripomína, že dozorná rada BVS nesúhlasila ani so zmenou stanov, ani s predajom akcií. Ako pre agentúru SITA uviedla hovorkyňa Bratislavy Ivana Skokanová, akákoľvek zmena stanov spoločnosti BVS si vyžaduje súhlas mestského zastupiteľstva a primátor odmieta akékoľvek oslabenie vplyvu Bratislavy v tomto podniku.